Ahoj, máme tu videjko, čo som dostala na Vianoce. Takže dostala som to do toho teda strašne moc a mala som to v takéto všetko krabičke. No ale ideme od toho, dostala som takýto môj tajný zápisník proste, taký. A peračník Soluna. Proste plný bol, hneď ako som ho dostala. Efixky tam sú. Potom ideme na kozmetiku. Dostala som takýto Boulevard de Beauty. Takto. Tuto si to takto otvoríte. Tu máte také veľké zrkadlo. Tu sú tiene. Proste sú hrozne moc pigmentované. Hrozne. Tak potom sa to ešte takto dá otvoriť. A z tohto ešte si vytiahnete toto takto. Počkajte, takto. A tu máte lesky na obidvoch stranách. Tuto sú licenky. Pardon. Tuto sú licenky a potom ešte takéto niečo. Tu sú lesky ešte. Za tento kufrík, alebo ako sa to dá nazvať proste, som najšťastnejšia. Potom som dostala tento hrebeň. Neviem, ako sa to volá proste. Takéto krásne zrkadlo. Tu je to väčšie, počkajte. Tu je väčšie, tu je menšie, proste poznáte to. Potom baby skin, teda bázu, korektor, takéto, čiernu ceruzku so strúhatkom, potom špirálu, za ktorú som hrozne šťastná. Tá je úplne že nádherná a má taký ten ohýbajúci šteček. Potom make-upy, dva, takýto, jeden od Handry, odtieň, neviem. Potom ešte takýto od Jalany a to je odtieň 3. To je odtieň 3. Potom som dostala takéto dva lesky, ktoré sú úplne nádherné. Ja vám ich proste ukážem. Proste sú úplne že krásne. Hrozne moc pigmentované. A potom ešte takýto do červená. Ten je tiež hrozne pekný. Potom takéto linky, čierne proste, tie sú od Miss Royal. Potom kriedy na vlasy. No to vám môžem ukázať na nejaký. Potom toto tričko a takéto legíny. Už nie som také líbna. No. Hádam sa vám toto teda páčilo, čo som dostala na Vianoce. Ak áno, dajte like, ak nie, tak tam nedávajte radšej nič. Keď sa vám to moc páčilo, tak mi dajte odber a keby ste chceli nejaký tutoriál, tak vám ho kľudne natočím. Ak chcete nejaký proste. Ja som hrozne rada za tie veci, nemám ich až tak veľa, ale ako som za ne šťastná, pretože aspoň niečo. Ak chcete Klaudikin kanál, je to Serach Kráľko, takže si to určite pozrite. A keby ste nevedeli, ako sa tento hrebeň volá, tak ani ja neviem, ako sa volá. Neviem ani, kde to mami nakupovala, takže vám nemôžem povedať ani koľko to stálo a ani proste nič. Takže hádam sa vám toto video páčilo. Proste, keď sa toto video páčilo, dajte like, ak nie, tak si nedávajte vôbec nič, tak sa môžem. A čauky!